Dneska by som sa chcel venovať téme, ktorá v poslednej dobe viacej rezonuje a ľudia sa to pýtajú aj na kurzoch, a to je otužovanie detí. Na otužovanie detí majú rôzni ľudia rôzne názory a skúsme sa na to pozrieť viacej z fyziologického hľadiska, bez toho, aby sme boli názorovo nejako zaťažení, že kto čo povedal. A poďme sa pozrieť, že čo to vlastne robí s telom, a už sami si skúste potom vyhodnotiť, že či to pre vaše dieťa bude vhodné, alebo naopak moc vhodné to nebude. A ja vám potom poviem svoj vlastný názor. Mám 4-ročného syna, a akým spôsobom pracuje s chladom, koľko a akým druhom. Čiže poďme si najprv povedať, že čo je vlastne chlad pre telo. Chlad pre telo je stresor. A silný chlad je v podstate životu nebezpečné prostredie, takže dobrovoľne sa vystavovať takémuto extrému pre telo znamená stres, a to telo reaguje nejakou stresovou odpoveďou. Z toho nám krásne vychádza to, že keď ten stres je mierny a jeho málo, tak pre telo to je motivačné, je to tzv. Hormetický stres, a telo sa prispôsobuje, to znamená, že prebieha adaptácia na tento stresor, takže vzniká nám, dajme tomu, lepšia odolnosť na chlad, alebo má to nejaké imunostimulačné účinky, alebo rôzne iné, dá sa povedať, pozitívne reakcie tela. Ak toho stresu je veľa, tak vlastne ten stres už není motivačný, ale je deštrukčný, a vtedy prichádza k vysileniu, a telo prechádza do boja o život, kde sa snaží zachrániť, a vlastne miesto toho, aby nás to posúvalo dopredu, tak nás to vyčerpáva, a veľmi ľahko môžeme buď pociťovať väčšiu únavu, hlad, alebo dokonca môžeme veľmi ľahko ochorieť. Čiže toto je taký nejaký základný scenár toho, že čo robí chlad s ľudským telom. A poďme sa teraz pozrieť, že aký je rozdiel medzi tým, že či dáme do chladu dieťa, alebo dáme dospelého človeka. Tak najväčší rozdiel je v tom, že dieťa je vo vývoji. Teraz môžeme sa baviť o rôznych vekových kategóriách. Dajme tomu, začneme úplne od maličkého. Môj malý začal s chladom pracovať, keď mal 3 roky. Ale podotýkam dobrovoľne, nie že by som ho cielene do toho tlačil. A samozrejme to dieťa dospieva a budeme sa baviť do nejakých 18 rokov, kedy máme dospelého človeka. Čiže zamyslíme sa nad tým, či chceme na malé dieťa, ktoré v podstate je vo vývoji aj mentálnom, aj svalovom, aj nervovom, proste celé telo, dajme tomu malé deti, veľmi malé deti, do 5 rokov, tuším, alebo do 7 rokov, nemajú plne vyvinutú imunitu, a vlastne my budeme to telo pravidelne zaťažovať nejakým chladom. Čiže keď sa tu bavíme o tom, aby deti boli zdravšie, to znamená, že očakávame, že to bude mať tie imunostimulačné účinky, tak úplne iný prístup je s dospelým človekom, ktorý má plne vyvinutú imunitu, a úplne niečo iné je s dieťaťom, ktoré nemá plne vyvinutú imunitu a napriek tomu ho zaťažujeme nejakým ďalším stresorom. Čiže z pohľadu práce s chladom u detí a u dospelých ľudí, u detí by som to vždycky robil iba prirodzenou cestou, to znamená nie nejaké silené sprchy, namáčanie sa do ľadového bazéna a tak ďalej. Ak to tie deti same nechcú, a zatiaľ som nevidel deti, ktoré by to same od seba chceli, nevrajím, že také nie sú, ale o mnoho viacej sa prikláňam k práci takej prirodzenej, to znamená, že radšej chodiť menej naobliekaný, doma menej kúriť, alebo pri spaní mať v spálni alebo v detskej izbe otvorené okno, kde v podstate len nejaká malá časť, dajme tomu hlava a ruky, sú exponované na ten chlad, a ten zbytok je pod teplou perinou. Alebo keď chodia sa deti hrať, tak nenaobliekať ho tak, aby to dieťa bolo spotené, ale v podstate, aby to oblečenie akurát vykrývalo tie potreby toho detského tela, ktoré vlastne má nejakú pohybovú aktivitu a tým pádom vytvára teplo. A toto je o mnoho prirodzenejšia cesta, ktorú, keď sa pozrete na akékoľvek severské národy, od Anglicka všetko viac na sever, tak v podstate tam deti od malička behajú v krátkych tričkách, v krátkych nohaviciach, pokým je nejaká normálna teplota, ja neviem, 10 stupňov alebo koľko. Keď som žil v Anglicku, tak tam tie zimy sú veľmi mierne na naše pomery, tam keď je mínus, tak to už je veľká slávnosť. A vlastne tam fakt decka aj dospelí celú zimu dokážu chodiť tak, jak ja, že krátke tričko a vesta, a nerobia žiadne cielené otužovanie. Proste to telo má vybudovanú odolnosť na chlad a je to prirodzené. Zároveň to je aj pre tú imunitu stimulačné, lebo má tam nejaké trošku náročnejšie podmienky a není stále v teplúčku.
A ja si myslím, že keď sa bavíme o otužovaní u detí, tak táto prirodzená cesta je niečo, na čo ten organizmus vie si prirodzene zvyknúť a není tam nejaká extra záťaž. A na druhej strane, keď sa bavíme potom o Wim Hofovej metóde, že nie je iba o otužovaní a vystavovaní sa chladu, tak Wim Hofová metóda, a špeciálne celý ten dýchový proces, spôsobuje extrémne rozkývanie vnútorných hladín, jednak pH, obsah kyslíka, obsah CO2, všetkého možného, čo sa dá merať, tam prichádza fakt k radikálnym výkyvom a nazýva sa to rozvrat vnútorného prostredia, čo je extrémny interný stres pre telo a plus ešte za tým ide externý stres tej ľadovej vody. A keď je dieťa vo vývoji, tak ja osobne svojmu vlastnému dieťaťu by som to nikdy neurobil, že každý deň budem na ňo nakladať nejakú prudkostresovú metódu. A my to nemusíme pociťovať ako stres, lebo keď si zadýchate, máte horšie prekrvený mozog, lebo sa sťahujú cievy, zdá sa vám, že nemyslíte, respektíve reálne nemyslíte, lebo nie je dobre prekrvený mozog a zdá sa vám to relaxačné. Čiže to, ako my vnímame účinky Wim Hofovej metódy alebo dýchania Wim Hofovej metódy a to, čo sa reálne deje s telom, sú dva fakt veľmi rozdielne svety. My to vnímame ako relaxačné, meditačné a telo to vníma ako existenčný stresor, pretože to vnútorné prostredie z ničoho nič sa komplet rozbije. Čiže toto, kým nie sú nejaké racionálne dôvody, prečo to nechá to dieťa robiť, ako je napríklad, ja neviem, má nejaké autoimunitné ochorenie, ktoré tým chcem nejakým spôsobom korigovať, aby neboli také vážne príznaky, alebo pokúsiť sa, aby to odznelo, alebo tak. Tak pokým tam nie je nejaký takýto zdravotný dôvod, ja osobne žiadnemu dieťaťu by som nedal robiť VHM-kové dýchanie a prácu s chladu by som robil len tou prirodzenou cestou. A pod tú prirodzenú cestu napríklad rozumiem aj studenú sprchu, pretože ja keď si dávam studené sprchy a dojde malý a chce si dať studenú sprchu, tak začali sme od nôh a v podstate nejakou formou hry si vie na pár sekúnd aj to 3 až 4 ročné dieťa dať studenú sprchu. Ale tiež je to hlavne v lete, alebo jar, leto, jeseň. V zime, keď je veľmi studená voda, tak to odmieta a samozrejme nebudem ho do toho nútiť. Čiže toto je môj pohľad na vec. Samozrejme, sú to vaše deti, máte za ne zodpovednosť, aj za ich zdravie, čiže jak mentálne, tak fyzické, nechám to na vás, ako sa rozhodnete. Ale najväčší zmysel mne osobne dáva isto prirodzenou cestou práce s chladom, či už na vzduchu alebo v sprche. A do jazera osobne nejaké deti do 15 rokov, ja osobne by som tam vôbec nedával, ak sú tam nie nejaké zdravotné dôvody. Čiže toľko k práce s chladom u detí a dúfam, že vám to niečo dalo alebo minimálne vám to dalo iný názor. Čaute.